Pozdravujem ťa, žena. To, čo teraz vidíš na videu, je veľmi príjemný začiatok vyváženej cvičenia v prírode. Tak, začíname tým, že pozoruješ, ako ti je dobré. Ako sa cítiš ty vo svojom tele, aká si stabilná, ako stojíš. Vychutnávaš si priestor, v ktorom si a pozoruješ, kto som tu. Čo tu hľadám, čo tu robím. Uvoľňujem sa, pozorujem svoju myseľ, svoje telo, tak. A pozorujem svoje boky, hľadám si svoje miesto v tej situácii, v ktorej práve som. Je to taký trošku výkon zen buddhistického mistra, ale zároveň je veľmi dôležité môcť byť naplno so sebou v každom okamihu. A hľadám svoj vlastný dých. Nedýcham nejakým predpisom, len pozorujem, ako dýcham ja. Ako dýcha moje ja. Dávam si záležať a cítim sa. A pracujem pritom s telom. Pozorujem, ako sa chcem nadýchovať, ako to moje telo pritom pracuje. Ako pri nádychu sa naplňa kyslíkom a pri výdychu sa uvoľňuje. A pomaličky pridávam. Z vlastného dýchu idem do plného dýchu. Poriadny nádych a poriadny výdych doplná. Preciťujem to v tele. Je to také, že vlastne môžem sa naplno uvoľniť. Môžem si dovoliť dýchať svoje telo doplná, uvoľniť. A pritom, čo je tá časť môjho tela, ktorá dýcha? Môžem si to dovoliť urobiť celým telom? Tak, a poriadne. Teraz sa rozbehni a dýchaj poriadne. Nádych, výdych a úplne naplno. Tak, aby tvoje telo dostalo teraz zabrať, aby sa v ňom rozprúdila krv, aby sa v ňom všetko prekrvilo a poriadne pouvoľňovalo. A v jednej chvíli dodýchnem, vydýchnem sa a nadýchnem do plných plúc a zadržiavam dých. A uvoľňujem sa, držím, až kým sa mi dá, až kým vládzem, tak držím. Stále pracujem s telom. Pozorujem, kam ma to volá pritom. Môžem si sadnúť, môžem si čupnúť, môžem zostať stáť uvoľnenie. Stále pracujem a udržujem sa, držím. A keď mi treba vydýchnuť, tak pomaličky vypustím. A pozor na to, aby sme sa nezamotali pritom, pretože môže sa nám aj zatočiť hlava. Tak, hľadajte v tele, kam to pri tom dýchaní volá. A tomu momentu, kedy sme sa vlastne naplno dodýchali a pracujeme pri tom s telom a úplne sa uvoľňujeme, tomu ja hovorím, že organický reštart. To je moment, kedy to naše telo pracuje v súlade s dýchom, s ničím iným. Ako keby úplný refresh. A v tomto spôsobe dýchania budeme pokračovať, keď sa teleportujem. Tak, toto video síce pokračuje akoby vlastne hneď, ale ja som sa presunula trošku v čase a budem teraz taký obor na tomto videu. Bude to vlastne pokračovanie krátkeho dýchacieho cvičenia a potom si dáme ešte jedno cvičenie zo ženského kvetu života. Ale najprv teda to dýchacie. Prečo je dôležité toľko dýchať? Už som to opakovala veľakrát, ale to ustrednenie, uzemnenie, to uvoľňovanie tých povrchových vrstiev tlaku, bez toho dýchu proste nemáme šancu urobiť dôkladne a naplno. Takže toto cvičenie vám ukáže, ako veľmi sa sústredíte na seba a ako veľmi na to, ako ste videní zvonku. Bude veľmi jednoduché a verím, že ma budete počuť, keď budem hovoriť, lebo teraz je tu zenové ticho na tomto krásnom kopci. Takže cvičíme takto, že sa v stabilnej polohe, som obor na videu, v stabilnej polohe sa nadýchujeme 3-krát a na tretie vydýchnutie si čupneme na zem. Tam budeme zase dýchať 3-krát a na 4. nadýchnutie sa staviame a zadržujeme dých.
Urob si 2 série tohto cvičenia, zabere ti to necelých 5 minutiek a po tej prvej dýchacej sérii, keď si spravíš túto, tak sa poď so mnou presunúť na podložku a spravíme si dýchacie cvičenie spolu s takým pohybovým cvičením, ktoré pramení z ženského kvetu života, čo je vlastne súhrn 4 cyklov ženy a jej 4 fáz. Prvý cyklus je deň, druhý je mesiac, tretí je rok a štvrtý je život. A v týchto 4 cykloch sa nám stále opakujú 4 fázy dokola. Prvá je fáza dievčinky, druhá sestry, tretia matky a štvrtá stareny. Takže za pomoci mojej šarmantnej asistentky Moniky, ktorú nikdy neuvidíte, alebo bude držať mobil, vám tieto 4 cvičenia ukážem a vy si ich musíte aj urobte vždy podľa seba. Ako to vy cítite v tele, ako vy sa v tom cítite dobre a pozorujte, čo sa vám v tom tele ukazuje a deje. Takže prvá fáza je fáza dievčinky. Tvojou úlohou je nájsť si polohu, my sme to už robili, ja cítim, že ma niečo tlačí, takže sa ešte presuniem. Lebo dievčinka je vlastne bytosť, ktorá sa maximálne o seba postará. Bábätko vlastne nerieši, čo si o ňom myslia, ani čo chcú ostatní, vlastne pracuje naplno so svojimi potrebami. My ak v tejto fáze sme naplno dočerpaní a naplno si dovolujeme príjmať svoje potreby, nie je možné, aby sme vlastne naplno neprecítili a nedostali to, čo potrebujeme. Takže ak si to v živote nevieme dovoliť, tak v tej prvej a druhej životnej fáze, tej dievčinky a sestry, nás niekto naučil, že nám to nepatrí. Ale nám to patrí. Takže ideme si nájsť svoju polohu a budeme v nej iba takto ležať, ale s tým, že bábätko si vždy nájde polohu, v ktorej mu je maximálne dobre. Hej? Že vlastne, keď ja mám mať takto nohy, tak si to urobím tak, aby ma to čo najmenej otravovalo, aby to bolo úplne čo najuvoľnenejšie. A teraz si skús sa len trošku v tej fáze pohojdať, v tejto polohe. Že aké to je, keď tvoje telo môže úplne v uvoľnení, bez akéhokoľvek napätia a nejakého pnutia sa pouvoľňovať. Že čo ti tam najviac v tom bráni? Ja som nedávno mala takéto podobné cvičenie so ženami a čo im najviac bránilo bola hlava. Že bože, to je trápne, čo to je za blbosť, hej? Nič iné tam nebolo, len tá hlava. Takže si pozrite, že čo vlastne vám v živote bráni sa uvoľniť a čo môžete urobiť preto, aby ste pre seba urobili maximum. Hej? Ja napríklad tuto necítim žiadne pnutie. Mohla by som byť asi takto určitú dobu. Hej? A ešte na tej voňavej tráve a maximálne pre seba. Tak. Potom je tu druhá fáza. A to je fáza dievčinky. Sestry. A sestra hľadá možnosti pre seba. Už skúša, objavuje, už ako zachádza trošku za svoje limity. Bábätka majú výzvy, ale nemajú limity. Oni proste toto majú tak ako čistučke. Ale tie sestry skúšajú so svojím telom zachádzať za svoje hranice. Teraz moja dcéra najmladšia bude mať zhruba 4 roky a začala prekonávať prekážky, čo predtým bolo pre ňu, akože nebolo to dôležité, iba sa bola zvedavá. Dnes už ide vlastne na vysoké stromy, kde kričí po ľuďoch, aby vlastne videla, že ako sa o ňu boja a potom trošku skúša ich hranice. Tak my toto teraz robiť nebudeme, aj keď samozrejme môžete, hej. Vašou úlohou teraz bude nájsť si polohu, v ktorej sa budete dotýkať rukami zeme a nie nohami. My sme to tu s Monikou chvíľku cvičili, každá sme si hľadali to svoje, mal som pocit, že sme ako slony v porceláne, ale je to úplne jedno. Dajte si to na 3 sekundy, na 5 sekúnd, na 10 sekúnd, ako sa vy v tom budete cítiť dobre. Zahrajte sa s tým. Mňa napadla konkrétne takáto a mám pocit, že mi to ide úplne perfektne. Ale mi to pritom nejde vôbec. Hej. A nedržím sa na zemi, len to není moc vidno. Hotovo. Hej. Je to úplná hovadina proste. Hľadajte vo svojom tele, či vlastne máte chuť sa so svojím telom hrať. Či mu dôverujete, že tie limity, ktoré máte, sú proste len tu, alebo či to telo je už naozaj také stuhnuté a potrebujete sa trošku dostať do tej dievčinky. Lebo sestra, ktorá nerozumie iným sestričkám, malým dievčatám, sa vlastne nedokáže spojiť s tým, kto oni v tej chvíli sú. Zabudla na to.
Zabudla sa hrať, zabudla byť veselá, nespútaná a nebať sa vlastne stále toho, čo si o nej myslia zle. A tam, keď sa stráca tá hravosť a príde tam tá vážnosť tej matky skôr, ako to dieťa ešte potrebuje trošku interakcie, to moje vnútorné dieťa, aj tie moje deti, alebo deti, s ktorými sa stretávam, tak vlastne tam vzniká taký ako keby odstup. A ten odstup nás vlastne odstraňuje od toho porozumieť si a stretnúť sa naplno ako duša. Tak, potom sme vo fáze matky. To je vlastne jedna z dvoch najdlhšie trvajúcich fáz v živote, lebo tá dievčinka trvá zhruba 4 roky, sestra, až niekde skoro do puberty, ale už ako prejdeme pubertou, stávame sa vlastne takými matkami v zácviku a toto nám vydrží až skoro do starého. A matka sa učí vyvažovať sa až do chvíle, kým sa úplne vyváži. A vyvažuje sa hlava, to je šišinka mozgová, thymus, to je duša, a klitoris, to je telo. A tieto tri body, niekto tam ako ide cez čakry, niekto cez meridiány, to je úplne jedno. Ja to teraz v rámci tohto videa vyvážená aj mojich cvičení ponúkam cez tieto tri body, lebo vlastne sú to elementy bytosti, duša, telo a mysel, ktoré potrebujeme mať v rovnováhe, ako tri ťažné kone, ktoré ťahajú jedným tempom. A keď jeden ťahá viac, alebo jeden stráda, tak ten koč, ktorý je ťahaný, ten voz sa vlastne rozkýva a môže sa poškodiť. A toto sa deje v našom tele, v našej duši, v našej mysli, pokiaľ tam vzniká nejaké nedorozumenie, nejaká nerovnováha. A matka vlastne nepotrebuje cvičiť, ona sa potrebuje vyvažovať. A všetko cvičenie je jej život, to je jej prax, to je to, ako keď nosím deti, lavore, veci, nákupy. Tam to môžem robiť takto a môžem to robiť tak, že to chcem, vybrať si to, hej? Takže teraz ja idem do svojho stredu a nadýchujem sa a pozorujem vyváženie všetkých troch bodov, ich prepojenie a ich plynulosť. Nadýchujem sa zo spodku a vychádzam vrchom. Je to jedno koľkokrát, keď sa cítim ustrednená, čo ja sa v tejto chvíli cítim, lebo už sme to dneska robili a kým som išla na túto prechádzku, som bola dosť vyosená a úplne som mala pocit, že mozog je zleča, hej. Teraz mám pocit, že som sa zase vrátila k sebe, že som ustrednená, spokojná, takže ja si to už teraz robiť nemusím. Stopnite si video, dajte si chvíľočku, naozaj sa ustrednite a pozorujte, či vás to vychyluje na nejakú stranu, či vás to ťahá niekam, či tá hlava je preťažená, či ste unavené, či tá duša vlastne je odpojená, alebo či to lono, ten thymus, tá zemitosť, tá hmota je niečím zaťažená. A pracujte s tým, pýtajte sa. Môžete sa pýtať aj mňa, keď treba, na rokženy@gmail.com. Rada odpovedám, nemôžete ma rušiť, lebo ja sa tam pozerám len keď chcem, takže kľudne píšte. Takže to bola matka a potom ešte, už Moniku boli ruka, takže budem rýchla. A potom ešte starena. A starenu tu sme už raz cvičili ešte niekedy v prvých videách. Tak starena vlastne nekoná. Babetko nepotrebuje sa o nikoho starať. Sestra sa učí starať. Matka sa už plne stará a starena sa stará iba keď je tázána. Čiže ona vlastne ako keby čaká, kedy je ten impuls, kedy má konať. Ja to teraz urobím iba v krátkosti. Čiže starena spočíva, uvoľňuje sa a uvoľňuje tónus. A môže kľudne zabrieť. Je úplne uvoľnená a všetkými bunkami hospodári so svojou vnútornou energiou. A v jednej chvíli príde podnet a ona ide. A zase odchádza podnet. Vyzerá to desivo, ale je to veľmi uvoľňujúce. Nemať pocit, že som videná niekým, pozorovaná, hodnotená. Starena toto nemá, nepotrebuje to. Aj keď vyzerá ako zombík. Takže keď máte chuť, my sme si tu ešte zacvičili aj trošku iné hry, ktoré hráme ako ženy medzi sebou, lebo to už sa dá urobiť vo dvojici. Ale čo vždy robíme na konci každého cvičenia, aspoň tých 15-20 minútiek, je vzájomný dotyk. Masáž, uvoľnenie, lebo počas tých cvičení sa niekde z tela ukáže, že čo chce byť uchopené. A vtedy to môžete len podporiť vzájomným dotykom, objatím, alebo si dať aspoň dobrý čajík. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, píšte básne a ak máte chuť, spravte si vyváženú vo svojom okolí alebo príďte na tú našu a raz do roka, dvakrát do roka si budeme robiť aj celoslovenské vyvážené stretnutie. Sústredenie vyvážených žien.